Dámy a páni, ctení hostia, vítam vás na dnešnej konferencii s názvom Gazdovská. Som veľmi rád, že vás tu môžem privítať na tomto veľmi peknom a historickom mieste Starej Tržnice v Bratislave. Dnešná konferencia má prívlastok aj medzinárodná, pretože dnes privítame medzi nami množstvo zaujímavých hostí nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Sme veľmi radi, že medzi nás prijali pozvanie aj tak významní hostia, ako sú ministri poľnohospodárstva Českej republiky. Ak sa podarí, tak privítame medzi nami aj ministerku poľnohospodárstva, alebo teda, pardon, pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, zástupcu Európskej komisie, farmárov, vinárov, ovocinárov, mnohých ďalších významných hostí, či už z akademickej pôdy, prípadne zo súkromného sektora. Privítame riaditeľku najväčšieho zamestnávateľského online portálu na Slovensku a mnohých ďalších zaujímavých hostí, s ktorými budete môcť stráviť veľmi zaujímavý deň, položiť im otázky a diskutovať na tému slovenského poľnohospodárstva. Slovensko a Slováci mali už dlhodobo veľmi úzky vzťah, aj historicky je to podložené k pôde a jej obrábaniu. Nás v nadácii Antona Tunegu veľmi mrzí, že tento vzťah a toto odvetvie je na Slovensku v súčasnej dobe svojím spôsobom zanedbávané a nie je tak v popredí, ako by si to možno zaslúžilo. Aj to je jedným z cieľov a dôvodov, prečo sme sa rozhodli túto konferenciu zorganizovať, aby sme o tejto téme hovorili, poukázali na ňu a prinavrátili jej svoju vážnosť. Takáto konferencia by, alebo takúto konferenciu by nebolo možné usporiadať len tak a preto sme veľmi radi, že túto myšlienku podporila aj jedna veľká a stabilná nadácia európska. Ide o nadáciu Hansa Seidla, ktorej chcem touto formou veľmi pekne poďakovať za spoluprácu a podporu. Ide o nemeckú nadáciu, ktorá má veľmi blízko k bavorskej CSU, čiže je to európska nadácia. Zároveň som veľmi rád, že môžeme predstaviť aj logo slovenského predsedníctva, ktoré prejalo a teda zaštítilo toto podujatie svojim logom a svojou podporou. Ten dôvod je aj ten, že na tejto pôde privítame popoludní práve dvoch ministrov Českej a Slovenskej republiky, práve ktorí majú na starosti slovenské poľnohospodárstvo a zároveň aj reprezentanta Európskej komisie. V dopoludnejšom programe nás čaká niekoľko inšpiratívnych a hodnotných príbehov od ľudí, ktorí sa práve venujú poľnohospodárstvu, farmárstvu, pestovaniu, chovu dobytka oviec. A prostredníctvom týchto príbehov si môžeme povedať, ako je to na Slovensku, v čom sa nám darí, v čom možno vieme tento priestor vylepšiť, s tým, že na záver sa budeme môcť tešiť na zaujímavého hostia, Jána Čarnogurského, človeka, ktorý je možno opradený mnohými, možno aj historkami, povestiami, poverami o tom, ako to v skutočnosti bolo. Sme veľmi radi, že ho dnes budeme môcť privítať a pán Čarnogurský nám sám bude môcť vysvetliť, ako to on vidí, aby sme nemuseli si vytvárať názor možno z médií, z toho, čo hovoria iní ľudia, ale ako to bolo naozaj priamo od človeka, ktorý v tom čase pôsobil v slovenskej politike. V popoludnejšej časti, ako som už spomínal, čaká nás panelová diskusia s veľmi významnými hostiami, s dvoma ministrami a zástupcom Európskej komisie. Na záver sa pozrieme do budúcnosti, ako to so slovenským poľnohospodárstvom vyzerá, či je záujem od mladých ľudí o túto tému. Diskutovať bude zástupca Slovenskej poľnohospodárskej univerzity a takisto zástupca súkromného sektora a mladá farmárka, ktorá na Slovensku veľmi úspešne združuje mladých farmárov, Lucia Galová, ktorá takisto komunikuje aj s ministerstvami, s mladými ľuďmi a snaží sa toto odvetvie dostať do povedomia ako moderné, dynamické odvetvie, ktoré má svoj potenciál do budúcnosti. Úplne na záver, po 14. hodine nás čaká kultúrny program, kde vystúpia dve hudobné skupiny, prostredníctvom ktorých si môžeme pripomenúť známe ľudové piesne a takisto aj spojené ľudové tradície, ktoré sa viažu k jednotlivým piesňam, ako naši starí rodičia, ešte keď si spievali možno niekde na poli alebo na roli.